Takže nazdar! Hlasí sa len Koťo a toto je ďalší mamrtský diel z tejto super hry. Možno, asi ani nie, lebo sa ľudí nekúchlo. Hovoríte, že prečo som tu, prečo som tu? Prečo som v tejto oblasti v hre? No preto, lebo v minulom dieli, keď som natáčal, sa mi dojebal zvuk. Presne, dojebal sa mi zvuk, dosral sa mi. A bolo to videjko úplne na hovno. Takže tak. Teraz toto robím teraz prvýkrát. A ja neviem, ako to mám robiť, no to je jedno. Tak my ideme Armor Devices. No, takže budeme mať nejakú nočnú misiu, alebo niečo také tam bolo hovoriť. Troška to pokusuje, tak... To bolo dobrý. To bolo tiež dobré, kámo. Dobrý, ideš. Good. Dobre, tu mastím to tu, dobre. Je to fakt dobrá hra. Veď som do toho len buchol kladívkom, jaj. Dobre, čiže budem trocha viacej akčnejší, lebo ja som taký nudný. Čiže tu máme zbranie, kúknite sa, tieto sú rupnuté obidve. A my sa máme dostať hore na tú postranú budovu. Chcete mi povedať, ako sa tam mám dostať? Neviete, ako sa tam mám dostať? No povedzte mi, ako sa tam mám dostať. Ty kokos, a ja som ako čo? Ale to dám. No vidíš. Môj charakter je šikovný. Vypneme si tu svetílka, máme to. Dá sa ísť hore? Oho, tam bude niečo suprové. Není tu nič. Nevadí, teraz si to môžeme jumpnúť. Jau. Dobre, dobrá vecička. Armor Devices. Tyho, sú strašne veľa tých sračov. Neviem síce, toto som sa tiež v minulom diele zamýšľal, ako mi to vypadá, sa dostal potiaľto. Ako mi nešiel ten zvuk, potiaľto som sa dostal a neviem, ako mám ísť hore. Toto nie je Rusty French. Dobre, neviem, jak sa tam pokúsime dostať. Možno tadiaľ to nejako, alebo ja netuším, ako sa tam mám dostať, hej. Ako chlapci, ako toto mi nerobte, možno tadiaľ to. Zaujímavé. Asi sa musíme dostať hore, už som dostal nápad. Good. Dobre. Tento Dunak dobre skáče, dobre. Hej, ako fakt, hej. Neznášam tých runnerov, alebo tých takých šprinterov. Ak to bude tak ako v Dead Islande, tak to bolo fakt hrozné, tí šprintery. Najprv to prehľadáme tu, ne? Ty, $9. Krúte toto. Ty, ešte by som padol, no jebol by ma.
Aha, no, Koťo vie. Prepáč, že som bol teraz taký zamyslený a nič som zase super nehovoril. Ale napríklad vám poviem dneska takú story dobrú. Je 20 hodín práve. Ako nie, že to natáčam, ale tu 8 hodín tu je. Poviem takú story, bol som kúpiť chleba. A ten chleba stal normálne 76 centov, chápete to? 76. Ako, čo si mám o tom mysleť, že 76 centov? Toto je skorumpovaný štát normálne, 76 centov za chleba. Ako oni si čo myslia? Aha. No. Ja som žid. Dobre, tak teraz vám to strihnem, lebo nechce sa mi, aby som zase tam vyskakoval 100 rokov. Čiže, strih. Kúkni na tých kundomrzov. Tam ide ako cigaňov. I železe. Ty sú cigoši. To sú cigoši toto. Aha, to sú cigoši. Železné autíčka tu sú tak plechové, tak cigoši si šli ukradnúť. No! Dobre, teraz to vyjde. Treba si veriť. Musíme si veriť. Diváci, verte mi. Ak to nevyjde, tak sa idem podrezať. Dobre, musím niečo rozprávať, musím niečo súvisle rozprávať. Lebo som späť. Po strihu som späť. Počkať. Aha, teraz sa otočím a tu bude sračka, aha, kúkni sa na to. Nič tu není zase, ako čo si... Normálne, teraz znova skočím a znova sa tam, takú šuntku tam hodí, normálne sa tam... No! Prečo? Ako čo mi robíte? Čo som vám urobil? Prečo mi to robíte toto? Vlastne ja v tomto dieli nič neurobím ako, hej. Musím aspoň toto urobiť. No, prečo? Jo! O kurva! Dobre. Ticho, ja som to zvládol. OK, som frajer. I'm up on a balcony and I got eyes on you from here. Looks like you're doing okay for a newbie. Gee, thanks. Dobre, to sa mi páči, toto je dobre. I don't want to have to train somebody to replace you. A myslíš, že dáme taký jump? No môžeme to skúsiť. Čiže znova tam idem riec, čiže... Znova bude asi strih. Asi možno... No, ja som vám... Ideme tam. Dobre, nejdeme ich zbytočne draždiť, lebo ešte ma aj zabijú, tí kokos. Dobre, čiže musíme ísť asi tunak. To je on taký dieriček, že z Dying Lightu. To by som ešte Portal 2, celkom Portal ma celkom baví. To je taká pohodová hra, si myslím. Možno tu natočím Portal 2. Dobre. Všetko sa vyplo. Takže ešte urobíme túto vecičku a... Aj keď nemám ratuškovú, povedzme si medzi nami domáračkovú, že? Domáračkovú, no bože môj.
Dobre ty, kamo, ale tento je... On je dobrý, je. Ako hovoril, že na vysokej škole niečo také robili dvoriti. Ja sa bojím. A toto mám asi čo urobiť, ty kokos? Hej, buchne ma, ty kokos. 60-kilovým kladivom po gebuli. A ja žijem. Ja sa nemôžem kryť. Joj, dobre, som to spravil. Dobre. Sa to dalo takto robiť. Oh yeah, dobre, pekne. Alright, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right? Blade, no to je dobré, to je dobré. A gas pipe. No, máme ďalšiu paličku nejakú, lepšia je. Search cigarettes, no to sa nehodí. Viem niečo ďalšie craftiť. A teraz by som mal ísť asi preč, a ja musím ísť preč ďalej, že? Nemôže na svietiť. Dobre. Zmrdí! Dobre, pekne som to dal. To bude asi koniec epizódy, by som povedal. Ukončíme to na nejakom peknom mieste, na nejakom priezračnom, peknom, krásnučkom mieste v Dying Lighte. Dobrý, ale to ja som za parkourista, ty. Počkaj, ja som skočil na zombíka? Nie. Nevadí. Takže, toto by bolo asi všetko. Všetko z tohoto let's playu z hry Dying Light. Dying Light, je to hra, no, jasné, že to je hra. A môžete ma odoberať, podporovať, lajkovať, komentovať všetky tieto veci a môžete to aj niekomu odoslať, aby som mal trocha viacej tých odoberateľov, lebo ma toto baví. Začalo ma to baviť. Takže to je asi všetko. A ak ste to dokúkali, tak vám gratulujem a čaute.